Ešte pred kúkaním videa by som ťa veľmi poprosil, aby si mi dal odber a like na video, lebo strašne málo percent ma sleduje na Instagrame, či nie na Instagrame, na YouTube. Je to okolo 9, nejakých 9%, takže ak tak užívaj video a daj mi odber. Takže už som toto video chcel točiť na druhýkrát, ale nedalo sa mi tu hýbať, takže idem od znova. Neviem, čo tu mám robiť sám osobne, niečo by som tu, mám tu točiť videá, ale jak? To neviem. Tutoriál by som musel niekde nájsť, že kde tu je tutoriál, alebo nemu netreba. Nejaký grow, je tu updates, jasné. Potrebujem tu niekde nájsť, kde to budem točiť. Event dal nejaký, ja to niekde nájsť, niekde, že kde budem ja bývať, alebo niečo také proste, no. Yes. Takže teleportoval som sa tu. Fúha. To lívnuť. Dobre, tak teraz takto Ečko. Čo tu vlastne môžem? Aha, toto si iba hry. Ja aj tu mám akože hry a tu vlastne sa z mojich odoberateľov môžem točiť niečo, čo bude... Dobre. Takže niečo akože mám, aha, OK, stláčať. Stále. OK, aha, dobre. Teraz by malo byť všetko. Tu máme ešte akože natočené. Aj, stočil som z tohto. OK, niečo. Chceš nejak to podávať, tak aby to akože bolo, že to je. Dobre. Teraz mám za sebou úplne niečo prvé. OK, editing 7%. Dobre, ideme to uploadovať na počítači roku 1990. Ja vždycky mám tu aj chladničku. Čo mám asi nej? Mám $45, takže stáme takto presadnú si kúpim pizzu. Ja ale nechcem zatiaľ počítač. Koľko mi to vynieslo, ideme sa na to kúknúť, akože sorry, ale ja chcem niekde vidieť svoj YouTube kanál. Mal som predtým 45, 166. OK. Ešte nemám ani 100 000 odoberateľov, takže ani ja nemám 100 000 odoberateľov. Ale bol by som rád, aby si dal odber, lebo som chudák. Takže môj cieľ teraz ísť livnúť apartmán. Aha, to som sa ani nevšimol, že toto je môj komponenty, že čo si vlastne môžem kúpiť, však máme tam 166 a nekúpim sa to asi nič, no. Aj 156 odoberateľov. Bohužiaľ mám iba 37. Bohužiaľ, nevedel som, netušil som ani. OK, čo tu je? Možno tu môžeme kúpiť, mám tu počítať. 150, 166, 183. No dám za to upgrade. Dal som upgrade, to je pozitívne. Monitor za 61. To bude super. A zatiaľ nemeníme nič. Aspoň tak, lebo však... Na čo teraz meniť ešte? Nenajprv vydať ďalšie video, koľko nám to dá lepší počítač. Bohužiaľ v realite to tak není. Ale nevadí, ideme do nášho apartmánu a... Ideme sa pozrieť, koľko nám teraz dá ďalšie video, takže ideme sem. Dobre, sme tu už tak, akože nevypadá to, že lepšie, ale proste vypadá to dosť dobre. Dáme to tu, dáme play a ideme takto točiť zasa. 1, 2, OK, S-ko, K-čko. Akože nájsť na klávesnici, to znamená, že sa to moc nechce dať na klávesnici. OK. Teraz zase iba takto naklikať, nahádzať to tam, bohužiaľ. Dobre. Upload and publish. Uploadujeme tam video. Teraz sa mi je, že koľko to dá. Akože actually... Dáva to dosť zatiaľ, no nie, ešte som to ani nevidel, ale už to akože... Je to trošku rýchlejšie ten uploading. 90, 100, 101, poď. Chcelo by to dobre, máme 95 odoberateľov, dobre, máme 200 odoberateľov, 300 dokonca.
Teraz môžeme kúpiť ešte lepší počítač, ale ja teraz neviem. Myslím, trošku jen to dobie. Dobre, poď. Dobre, už tam mohla byť stovečka. Ideme teraz sa vyspať. Yes, dobre. Hotovo. Takže mám peniaze na to, aby som si dal upgradeovať tak trošku svoj setup, takže to ideme kúknuť. Ideme pozrieť do komponentov, že čo si môžem vlastne teraz kúpiť za $195. To chcem akože dosť vidieť, že čo mi za to akože fakt, že ponúknú. OK, tu je, ideme sem zasa, ideme pozrieť, že čo môžeme kúpiť, aj keď, lebo na počítače tu moc dá, aj keď nemám. Jediný, ktorý si môžem dovoliť je hento, no. 173, ale to je krajšie, aj keď dobre, ale idem sa pozrieť, čo je to ešte najdrahšie. No, fúha, počítače. Len tak pre vtip, že či je to najdrahšie. Ty kokos. Fúha, tak to akože zabili v tej hre. Dosť toto je, no. Teraz idem kúknúť niečo tu, čo tu je. Tak trošku... Takto. Raz, dva, tri. Čo? Fúha, 75. Takto nejdem dať asi upgrade. Kladiem klávesnicu, dám upgrade. Kúpiť. Ešte dáme toto. Kamera, je to mikrák. Dobre, kúpime sa mikrák, aby to trošku viacej lepšie znelo. Bude to aspoň stať za to. Fúha, že to je vlastne, a to sú aj telefóny, ale za odoberateľov. No tak akože zatiaľ to ani drahšie nedali však. A za 50 000 odoberateľov sa rovná Nokia, no. Fúha, to je akože úlet. Ale tohle je toto akože actually ukáž to sa mi. Ideme sa pozrieť tu. Teraz mám štúdiu, jasné, že to je trošku upgradeované, úplne to cítiť. Nie fakt, akože sorry, a toto, no, dobre. Ešte raz, takto, a môžeme čo sa teda napríklad dám F-ku teraz, alebo, aha, dobre, S, dobre, alebo takto im radšej takto rýchlo porobiť, poklikať. Raz, dva, tri, štyri, a jasné, dobre, raz, dva, tri, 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 dobre. Teraz ideme nejak zostriať. Ja neviem akože, ale keby proste počkám, tak to chytím, zoom out, blur. OK. Moc sa to dnes zlepšilo. Ale fú, áno, dobre, máme 4% vyral akože ešte túto šancu. Takže neviem, ako to uvidíme, ale ideme na to sa trošku vrhnúť lepšie. Joj, no mohlo by to už počkať. Upload, poď tam, je to tam. Takže koľko to dá? Je to 300 až, 400 tam dá. Yes. To je 70. Fú, no. Yes, máme 1000 odoberateľov na... Mám akože, yes, takže máme už 600 dačo. Vlastne keby natočím ešte ďalší video, aha, už môžem ďalší, tento, super. Aha, OK. To neviem akože vôbec, čo to má znamenať, ale počkaj, keď to stlačím, to bude mať akože nejakú väčšiu šancu. OK. Ačko, OK. Neviem, čo to pomôže teraz, ale dáme takto rýchlo poeditujem, tak aby to vypadalo akože, že to je prosím nás naeditované najlepšie ako to vie. 3,4 sekundy. Recording, editing 97,4. 115, dobre, dáme upload and publish. Poď, teraz musím všetko toto beatnúť len tak hore, ak to pôjde. Ja, rozpočalo sa, super, fakt. Uvidíme, koľko to teraz hodí, ale mohlo by to hodiť. Veľmi bol by som fakt rád, takže to dali niekoľko dobrať. OK. 44, 55, 56, 78, no dám 100, no. No to neviem, čo tak asi, že rýchlo strelí, ale fú. Dobre, vidno, že sme mali hen tú šancu na to, že to bude tak trošku lepšie. Myslím, niečo, čo tu môžeme kúpiť.
No to môžeme robiť, aha. Dáme close. Dáme ešte dať jedno video. OK. Mystery 2. Akože takto sú tu také hry, no. Jak môžem, že tu hralo 103 000 ľudí. A má to... Čo? Toto nedáva vôbec zmysel. Akože som trošku čakal, že to je tak trošku rozumnejšie, ale není to moc lepšie. Tak to dáme... dáme to odtiaľto von. Dobre ľudia, no ja sa s vami dneska lúčim, budem rád, ak mi dáte odber, teda že ma podporíte, lebo som veľmi charitatívny chudák, hlavne na YouTube. Veľmi rád každého poprosím o odber a like a dajte mi odber, prosím, fakt, nedajte za to nič a mne pomôže dať 40 odobrateľov, ja som mám 40 odobrateľov do konca tohto roka. Fakt vás prosím o veľmi veľkú pomoc, ďakujem veľmi pekne, dovidenia, čaves.